Milí moji, v momente, keď pozeráte túto minútku, v Kežmárku práve vrcholí evanjelický deň, za ktorý sme veľmi, veľmi Pánu Bohu aj organizátorom domácemu cirkevnému zboru vďační, ale nás nečaká iba následné upratovanie v Kežmárku a bodka, ale tento týždeň bude od 7. od čtvrtku do 10. do nedele Semfest, udalosť spoločenstva evanjelickej mládeže spolu s cirkevným zborom Zvolenská Slatina, s obcou Zvolenská Slatina, v obci Zvolenská Slatina, tradičný Semfest, na ktorom je očakávané viac ako 1000 návštevníkov, mladých ľudí, od dorastencov po staršiu mládež, mladé rodiny s deťmi. Téma je bod zlomu. Boh koná v našom živote, my mu hovoríme áno a niečo vážne sa láme k dobrému. Pozývame vás srdečne, mladí, choďte do Zvolenskej Slatiny na Semfest.